Videa zo hry Minecraft. Ja sa asi spustím do tej hry. No. Ja nechcem to celé prekacávať, bo mi to pre chvíľu zmizlo, lebo ja už som natáčal, lenže mi to zmizlo. Chápete to? Chápete. Tak asi... Stavaj domy, nie? Ja si idem do tejto dediny. To sa mi vytvorila. No, na prvej obrazovke to asi nevidíte, ale potom sa možno otočím, to je za mnou asi. Vytváranie teréna, či terénu. Jak taška svieti. Ježišmaria. Ale to sa nedá priblížiť proste, ja to neviem priblížiť. Nevadí. Keby som to priblížil, no tá, z toho videa, no tá. To nevadí, to ti ukážem na veľkom, nie? No. A kde je teraz tá... Tam je tá dedina, ktorú som si nastavil. Toto, nie? Asi tu dám do tej... Idem sa napiť vody. A pridali to ten duchov, čo som vám vravel. Aj ten totem si môžete dať aj do tejto ruky, keď máte survival. Ale ja to dám radšej späť. Ja to nechcem mať. Ja to vyhodím. No. A pridali toto tie rúžové, čo som vám vravel. Aj to tu kocky, dračiu hlavu, toto. A keď to položíme toto na bedrock, počkaj, nie je bedrock. Malo by je tu bedrock. Ježiš, môj Ježiš. A tu robím asi tak tu veľa. Sú také krystály. No. A to má taký kráter robiť. To má vybuchnúť. A toho urobím toho viacej. Je tu všetko okolo vybuchlo. Aj totem. Tam bolo vidno. Počkaj, vám to... Ježiš. Tu je ten totem, vidíte? Ten na zemi. Ja tu položím tie kristály. A urobím tu najväčšiu... Ježiš! Že si to zničím. No a teraz tu... No a tak to bude... A to by... Počkaj, ja to skúsim, či to ma odpáli. Ja to odpálilo! Dobre, počkaj, ja to skúsim znova, však to ma odpálilo jak šupák. Ježiš, ja som do toho vletel. A to je krystál, hej, to som vám vravel teraz pre chvíľou. Nač. Sakra. Tu kde odletelo? Ja to všetko vybuchlo. Všetko vybuchlo. No a vidíte, že tu je dedina. No pridali ten nový Minecraft, čo som vám povedal, to tá verzia. No a chcel som vám ukázať aspoň, že sa tu dajú pridať takové tie svety, že nastavenia, že aké to chcete mať, tak. Ten krystál funguje len na bedrock alebo stone. No neviem, či na stone. Tu je vždycky čestka. Je 2 diamanty. Chleba, zlato, sedlo. Díky, ďalší cuker mám a ďalší nie. Ajajaj. Krátky video nahrál. 3 minúty. 5, ja mám teraz 4. Počkaj, kde si dám tú kameru? Nie je tak potrebné. Do 5 minút nahráme, dobre? Už asi pol 5 minúty. Nabíjačka sa mi nabíja.
A keď chcete mať skin si nastaviť, tak si stiahnite Skin Editor 3D a môžete si kresliť skiny. Tak, už mám 5 minút, takže ja to ukončím. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Keď nie, no tak si naserte ako Marek, jak som vám vravel minule. A keď nie, tak si viacej naserte. Ale môžete dať aj like. Asi by som odporúčal asi tak 20, takže, no nie 20. 1250. Ja neviem. 1000, dáme potom 10 000 lajkov, dobre? Vy to určite dáte, ja to vám to verím, takže čus, kapu.